Dirty mi poslalo nejaké čokolády, tak to idem s mojou sestrou teraz ochutnať. Musel som trošku kalórií spáliť predtým a môžeme ísť na to. Pistáciovú. Cítim sa jak Willy Wonka. Jak karličové na čokoládu. Ešte aj to zlaté, čo tam je, no. Vyzerá to extrémne luxusne a váži to tak 28 kg. Inak ja chudnem. Určite. S týmto určite. Jedna čokoláda má okolo 1200 kalórií. Musíš spraviť taký ten krek. Krek? Musím spraviť krek. Tak. Aha. Áno. Tučno to. Ja milujem dubajskú čokoládu. To nemôžeš jesť celé, to tak zješ na šupu, tak v živote sa ku mne nepriblíži. Jablkový koláč. Oj. To je dobré. Jablka tam robia takú dobrú ovocnú príchuť tomu. Karamel. Ja nenávidím karamel. Ty kokos. Akože na to, že nemám rád karamel, tak to je celkom dobré. Nezbedné bueno. Kinder Dirty Beef. Ty kokšo. Tak toto je masnota. Ide ten krémik. To je úplne bueno, to je fakt dobré.